V prvom rade by som chcel poďakovať chlapcom za absolvovanie celej jesenej časti vo farbách Mestského futbalového klubu Topoľčany. Pred dnešným zápasom sme si uvedomovali dôležitosť získať 3 veľmi dôležité body. Po strelení úvodného gólu z pokutového kopu a následnom vylúčení hráča hostujúceho tímu sme išli do početnej prevahy. Cez polčas sme sa snažili nabádať hráčov k trpezlivosti. Vypracovali sme si veľmi veľa gólových príležitostí. Tá finálna fáza bola žalostná a nakoniec sa na to mohlo vypomstiť. Keď si zoberiem celú sezónu, tak sme podávali také nevyrovnané výkony, kde bolo to určite ovplyvnené mladým hráčským kádrom, kde tým chlapcom chýbali trošku skúsenosti, ktoré určite teraz za pol roka získali nové a už myslím si, že už sa budú len zlepšovať a pokiaľ budú na sebe pracovať a budú na sebe makať, tak už to môže byť len lepšie. Samozrejme, to umiestnenie v tej tabuľke není ideálne, ale myslím si, že na dané podmienky je to slušné umiestnenie, aj keď nemôžeme hovoriť o dobrom.